Vážení priatelia, dovoľte, aby som vás privítal pri sledovaní tejto relácie, ktorej sa budeme venovať téme Templári, a súčasne by som rád poďakoval z celého srdca projektu Sedmom spáči, ktorý umožnil a vytvoril priestor, aby som sa vám prihovoril s touto témou. Napriek teda tomuto poďakovaniu nebudeme spať ako Sedmo spáči, naopak budem sa vás snažiť udržať v stave bdelosti, aby sme si spoločne osvojili nejaké zaujímavé poznatky o téme, ktorá je záhadná, tajomná, patrí do histórie Slovenska a doteraz je nejakým spôsobom takou popoluškou v slovenskej historiografii. Na takú pomoc k nášmu dnešnému výkladu alebo rozprávaniu, aby sme sa teda nebáli, že budeme sa musieť prehryzávať cez množstvo nejakých suchopárnych faktov, teórií a podobne, ktorý by mal byť skôr takým ako priateľským monológom smerom k vám, aby sme si odprezentovali túto tému. Poslúži kniha Poklady templárov na Slovensku. Je to kniha, ktorú som napísal, vydalo vydavateľstvo Goralinga ako relatívne čerstvú novinku. A táto kniha je súhrnom môjho úsilia, ktoré je už teda možno viac ako 2 dekád po stopách templárov na Slovensku. Je to, aký ste, veľmi zaujímavá téma, pretože žiaden iný rytierský rád nevyvolal a nevyvoláva dodnes toľko pozorností, toľko romantických legend, toľko nadšenia ako práve templári. Je to určite ich pohnutý osud, ktorý bol teda v znamení ich tragického konca v príbehu, ktorý všetci dobre poznáme, ale aj účel, ktorý tento rytierský rád bojovných mníchov v minulosti plnil. Či už išlo o ochranu pútnikov do Svätej Zeme, základy bankového systému, ktorý vlastne vymysleli templári a ktorý teda opäť slúžil k umožneniu bezpečia pútnikov putujúcich do Svätej Zeme, ktorí nemuseli so sebou prenášať hotovosť a nestávali sa tak obeťami nejakých lúpežných útokov, až po celú rozsiahlu, zložitú a komplikovanú logistiku, ktorou vlastne sprepájali západnú Európu so Svetou Zemou, celým systémom majetkov, statkov, pevností, hradov, prístavov, baní a všemožných prevádzok, ktorými udržiavali v chode túto obrovskú mašinériu, ktorá slúžila predovšetkým k zásobovaniu levantského priestoru, to znamená, dnes my sme povedali blízkovýchodného priestoru, a teda bola k ruke Svätému Otcovi, teda pápežovi, pretože treba nám povedať na začiatku, že templári neboli podriadení žiadnej svetskej moci, žiadnemu vtedajšiemu panovníkovi, kráľovi, hoci s nimi úzko kooperovali, ale priamo Svätému Otcovi, to znamená pápežovi, ktorý, dnes by sme povedali, bol tak povedz akoby vrchným veliteľom templárskeho rádu. V tom boli samozrejme veľmi podobní aj svojim druhom zbraní, ktorí boli Johaniti, takže nie je to nič prekvapujúce. To, čo môže byť prekvapujúce v našom prípade, je úplne logická otázka, či templári boli na Slovensku. Skúsme sa nad tým zamyslieť z toho uhla pohľadu, kedy budeme uvažovať, že prečo by ale neboli. Stopy po ich činnosti nachádzame v dnešnom Chorvátsku, spomeňme si na hrad Vran, tí, ktorí ste boli na dovolenke v okolí, určite poznáte túto impozantnú pevnosť. Spomeňme si na ich stopy v dnešnom severnom Maďarsku, tesne na hranici so Slovenskom, spomeňme si napríklad na Ostrihom, kde mali veľmi dôležité sídlo a ďalšie množstvo sídiel, ktoré mali v severnom Maďarsku. Spomeňme si na Malopolsko, okolie Krakova, spomeňme si na dnešnú Českú republiku, hlavne teda na jej východnú časť, o ktorej teda ešte budeme hovoriť, to znamená oblasť Moravy a Slieska. A keď sa na to pozrieme, nie je nám treba veľkého dôvtipu k tomu, aby sme uvažovali o tom, a Slovensko teda ako? Boli na Slovensku? Väčšina súčasných historikov alebo predstaviteľov oficiálnej historiografie tvrdí, že neboli. No ale tu vzniká ten logický odpor. Ak boli dookola templári situovaní okolo územia dnešného Slovenska, prečo neboli práve na Slovensku? A ak to naozaj bolo aj tak, potom je ešte väčšou záhadou, prečo Slovensko obišli, ako to, že tu naozaj aj boli.
Môjim úprimným presvedčením vychádzajúcim z indícií, to znamená nepriamých dôkazov, je to, že ja sám som presvedčený o tom, že templári na Slovensku pobývali. V priebehu nášho dnešného rozprávania sa skúsim ponúknuť vám niektoré z týchto argumentov, o ktorých môžeme spoločne uvažovať, a v prípade, že vám napadnú nejaké zaujímavé otázky, môžete nám ich napísať a pokúsim sa vám ich zodpovedať. Ale v zásade by som vás veľmi rád previedol, urobil takú krátku exkurziu problematikou templárov na Slovensku. Najprv si položme otázku, ako k tomuto pristúpili naši predchodcovia. Mali by sme si povedať to, že podobne ako je to u slovenských dejín všeobecne, je slovenská historiografia dodnes zaťažená istým dedičstvom minulosti. Tým istým dedičstvom minulosti môžeme jednak historicky už dávno za nami prekonaný obraz, teraz to poviem bez nejakých takých emotívnych prívlastkov, veľkomaďarský výklad dejín, kde teda tá slovenská problematika sa z časti neguje alebo stráca. To je, myslím, etapa, ktorú už máme v Strednej Európe za sebou, pretože ambíciou Slovákov a slovenského národa bolo zviditeľniť nielen seba, ale aj svoje dejiny a svoju históriu. Takže myslím si, že túto etapu sme nejakým spôsobom prekonali. Ale ďalšie dve bremená, ktoré si slovenská historiografia nesie, je možno výklad čechoslovakistický, a hovorím to bez opäť nejakých pejoratívnych prívlastkov, ktorý nejakým spôsobom predsa len dodnes súzvučí s tým, že Slováci sú takými mladšími súrodencami českého národa, a ten výklad našich dejín smeroval predovšetkým zo strán našich západných susedov. To je etapa, ktorú formálne máme už zase za sebou, ale nejakým spôsobom v historiografii doznieva. No a potom ďalším prvkom, ktorý tam je, sú také relikty toho myslenia marxistického výkladu dejín, pri ktorom vlastne templári nemali svoje miesto v slovenskej histórii, pretože sa jednalo o v zmysle marxistického výkladu nejakú reakčnú silu v dejinách alebo marginálnu, ktorá nemala žiaden vplyv na triedny boj v dejinách, tak ako to učia marxisti. Nie je našou témou skúmať tieto názory, ani tie dozvuky, ktoré sa dodnes prejavujú v slovenskej histórii. Bolo to ale dôležité povedať, že teda okrem neistoty, pochybností, ktoré máme v tejto otázke, či už budeme hovoriť v prospech hypotézy, že templári tu boli, alebo budeme zastávať názor, že tu neboli, aby sme si uvedomili, že tieto tri subjektívne pohľady, možno ideologické náhľady, nám túto problematiku ešte nejakým spôsobom zneistujú alebo deformujú. O čo sa môžeme oprieť, keď chceme tvrdiť, že templári skutočne pobývali na Slovensku? Možno chronologicky nie úplne presne, ale začnem niekedy v druhej polovici 18. storočia, kedy ostrihomský kanonik Fuchshofer napísal úžasné monumentálne dielo, ktoré sa nazýva Monasteriológia Regni Hungárie, čo by sme slovensky mohli tak voľnejšie preložiť ako náuka o kláštoroch alebo prehľad o kláštoroch v Uhorsku. A toto dielo, ako vyplýva z názvu, mapuje dejiny reholí v Uhorskom kráľovstve v abecednom poradí, a medzi týmito reholami, kde teda spomína Augustiánov, Benediktínov, jezuitov a tak ďalej, rády, ktorých prítomnosť aj v priestore súčasného Slovenska nám nerobí žiadne potiaže pri uvedomovaní dejiny úlohy v našich dejinách. Nachádzame Johanitov, ale nachádzame aj templárov. Keď teda Damian Fuchshofer ako ctihodný kanonik ostrihomskej diecézy považoval za vhodné templárov spomenúť úplne legitímne medzi predstaviteľmi týchto reholí, môžeme doslova vziať jedna to, že bol presvedčený o ich historickej autenticite v našom priestore. To znamená, Fuchshofer veril tomu, že templári na Slovensku boli. My sa k tomu ešte dostaneme, ale medzi sídlami templárov na Slovensku menuje napríklad Oravský hrad, hrad Líkava, hrad Slovenská Ľubča, kostol Všech svätých pri Ružomberku, o ktorom budeme hovoriť dlhšie,
kostol svätého Martina v Martinčeku a ďalšie lokality, ktoré spája s prítomnosťou templárov úplne suverene, úplne bez pochybností a na základe listinných svedectiev, kde sme povedali dôkazov, ktoré mal k dispozícii. Problém s Fuxoferom nie je len jeden, je ich niekoľko, nie síce z nášho uhla pohľadu, ale z pohľadu našich oponentov, ktorí poprvé tvrdia, že Fuxoferové dielo, hoci ako monumentálne a obsiahle, je, nazvime to, výplodom historiografie 18. storočia, ktorá nebola podľa ich názoru exaktná, nebola vedecká, nebola kritická, pretože samotná kritická historiografia, zrodená nejakou nemeckou školou historikov, sa objaví niekedy v polovici 19. storočia, založená na prameňoch a tak ďalej a tak ďalej. A to podľa názoru týchto interpretov Fuxoferové dielo nesplňa. Čiže povedia áno, je to naučná literatúra, ak to môžeme povedať, vtedajších čiast, ale v žiadnom prípade ju nemôžeme dávať na úrovni s prácami historikov, ktoré vznikli aspoň o storočie neskôr. Čiže to je prvá výhrada, s ktorou sa ale nemožno stotožniť, pretože ktorýkoľvek poctivý vzdelanec v ktoromkoľvek storočí, poverený tak zodpovednou úlohou a navyše cirkevná autorita sa zhostila podľa môjho názoru svojho diela veľmi zodpovedne, a ak Fuxofer tvrdí, že templári na Slovensku boli, môžeme mať samozrejme isté pochybnosti, ale nič menej nemôžeme spochybňovať úprimnosť a čestnosť jeho zámeru, ako spísal svoje cirkevné dejiny. Takže svedectvo kanonika Damiana Fuxofera z druhej polovice 18. storočia je základom predstavy o tom, že tu boli vlastne templári, a listinné dôkazy, ktoré uvádza vo svojej knihe, by mali slúžiť ako svedectvo. Ďalší problém, ktorý vzniká s Fuxoferovým dielom, spočíva v tom, že listiny, na ktoré sa odvoláva, sú dnes z časti a možno z väčšej časti nezvestné. Podľa kritikov práve Fuxoferov diela je to dôkaz toho, že nemáme tie listiny, na ktoré sa odvoláva, takže nemôžu slúžiť ako svedectvo. Ale opäť, zamyslíme sa, je také ťažké si predstaviť, že Damian Fuxofer mal v polovici 18. storočia k dispozícii listiny, ktoré videl, ktoré čítal, ktoré citoval, ale do dnešných dní sa nezachovali? Veď od publikovania diela uplynulo viac ako 200 rokov a počas tých 2 storočí sa niečo s nimi mohlo stať. To znamená, ak ich my dnes nemáme k dispozícii, nevyvracia túto možnosť, že ctihodný kanonik s nimi naozaj pracoval a vo svojom diele ich uviedol. Takže ani, ako vidíme, táto námietka voči dielu Damiana Fuxofera nejakým spôsobom nie je taká, aby sme ho označili za nedôveryhodný prameň. A potom je tu jedna veľmi špecifický templársky aspekt tejto problematiky, totižto my budeme hovoriť o tom, ako templársky rád v krajinách mimo Francúzska sa ľudovo povedané rozpustil do iných cirkevných rádov. Najčastejšie teda išlo o božohrobcov, alebo teda Johanitov, ktorí Johaniti boli takisto bojovní mnísi, súputníci a dá sa povedať kolegovia templárov, nie konkurenti, ale kolegovia. A zdá sa, že v Uhorsku, podobne ako aj v iných krajinách, napríklad Portugalsku, Španielsku a tak ďalej, a v niektorých menších kráľovstvách, tedajších európskych, templári plynule prešli do radov Johanitov so svojou výzbrojou, so svojím majetkom a dá sa povedať so svojím personálnym korpusom, či sa zaradili do hierarchie Johanického rádu. Nie je dôvod pochybovať o tom, že takto sa to mohlo stať aj práve v Uhorsku, kde im bol predtým veľmi naklonený kráľ Karol Robert, ktorému neskôr pomohli v bitke pri Rozhanovciach práve už pred Johannickou zástavou. Ale prečo o tom hovoríme? Hovoríme o tom preto, že pokiaľ francúzsky král išiel po majetku templárov a vyzýval korunované hlavy vtedajšej Európy k tomu, aby sa zachovali podobne, aby ich majetky konfiškovali, aby členov templárskeho rádu vlastne rozohnali do všetkých svetových strán, nie všetci poslúchli. A toto bol legitímny spôsob, ako templárov neprenasledovať, ale naopak umožniť im infiltrovať sa do iných rádových organizácií a teda neprenasledovať ich. Toto bol pravdepodobne aj scenár, ktorý sa odohral v Uhorsku. A v takom prípade, keď to domyslíme,
je úplne zrejmé, že samotní templári museli ničiť všetky listinné dôkazy o ich majetku, o ich prítomnosti v Uhorskom kráľovstve, pretože ak sa chceli úspešne infiltrovať Johanitom a tvrdiť, že tieto majetky nikdy neboli templárske a títo členovia nikdy neboli predtým členmi templárskeho rádu, no tak samozrejme museli sa vzdať dovtedajšej identity, majetkov a tak ďalej a vystupovali čiste už ako príslušníci rádu Johanitov. Čiže nie len čas pracoval na tom, aby sa stratili listinné dôkazy o prítomnosti templárov na Slovensku, ale aj samotní templári v momente, kedy prechádzali, dá sa povedať, pod iné zástavy, aktívne ničili svoje archívy, aby teda zamietli stopu, ktorá viedla k ich majetku, k ich privilegiám, k ich výsadám, aby sa vyhli ďalšie perzekúcii. Čiže z tohto dôvodu je tých listinných dôkazov nedostatok v porovnaní povedzme s inými krajinami. Skúsme sa zamyslieť, prečo by templári boli na Slovensku. Predovšetkým preto, lebo územie Slovenska a špecificky stredného Slovenska bolo klenotnicou vtedajšej Európy. My vieme, že ešte stáročia potom, ako bol zrušený templársky rád, napríklad stredoslovenská Banská oblasť bola doslova trezorom Európy, známa svojou produkciou, obrovskou značnou produkciou zlata, striebra, ale aj iných kovov. Aby to nevyznelo zle, ale v celej svojej histórii templári boli všade tam, kde bolo nerastné bohatstvo. Nemusíme ich hneď obviňovať z chamtivosti, mali by sme chápať to, že templári sa usilovali o zveľaďovanie svojho bohatstva, ktoré ale automaticky dávali do služieb, nazvime to, nechcem povedať, vojenskej mašinérie, ale určite rozsiahleho a na financie náročného logistického systému, ktorý udržiaval zámorské kráľovstva na Blízkom východe. Vieme si predstaviť, že počas nejakých 150 až 200 rokov, kedy prebiehali urputné boje o existenciu Jeruzalemského kráľovstva a pridružených kniežatstiev pred tým ohromným tlakom, ktorý bol zo strany islamu na tento región, si to vyžiadalo obrovské množstvo finančných a materiálnych prostriedkov. A všetky tie obrovské finančné materiálne prostriedky smerovali na tento účel. Čiže aj z tohto dôvodu sa templári stali bankármi. Vymysleli systém šekov, úverovali nie hocikoho, dokonca aj korunované hlavy Európy, takže tými finančnými prostriedkami disponovali a samozrejme museli mať aj svoje zdroje. Ak by sme mali hovoriť konkrétne, spomenul by som kráľa Bela III. Bela III. Kvôli tomu, pretože jeho druhá manželka Margareta bola kráľovnou vdovou po anglickom panovníkovi a súčasne dcérou kráľa Ľudovita VII., francúzskeho kráľa, ktorý poprvé veľmi podporoval templárov a po druhé bol aktívnym účastníkom druhej križiackej výpravy. A náš uhorský kráľ Belo III. Dostal ruku práve francúzskej princezny a teda anglickej kráľovnej vdovy Margarety, ktorú si priviedol do Uhorska. Konkrétne teda prišla francúzska kráľovna do Ostrihomu, konala sa svadba a tu sa uvádza, že jej ozbrojený sprievod tvorili práve templársky rytieri. Lebo aký ste uznáme, že k tomu, aby sa prekonala vzdialenosť nejakých možno 1500 kilometrov do Uhorska s veľkou karavánou ľudí, ktorí prevážali jednak samotnú kráľovnu, jednak jej výbavu, ktorá bola teda nemalá a služobníctvo a tak ďalej, tak išlo o veľmi zložitý logistický počin a templársky sprievod bol na tento účel ako stvorený. Podotýkam teda ešte raz, že Ľudovít VII. Bol veľký podporovateľ templárov a ako samotný aktívny účastník druhej križiackej výpravy si nemohol zvoliť ani lepší sprievod pre svoju dcéru do ďalekej cudziny. Druhým dôvodom bolo, že práve kráľovna Margareta dostala ako veno od svojho manžela do državy
stredoslovenskú Banskú oblasť. To znamená, bavíme sa o predchodcov dnešnej Banskej Štiavnice, Kremnice, Banskej Bystrice, to osídlenie, ktoré tam bolo predtým, a ktoré bolo už známe ťažbou drahých kovov. A opäť, templári, ktorí s ňou prišli, boli úplne ideálnymi, by som povedal, investormi, podnikateľmi, pretože boli nielen rytierimi, ale boli aj skvelými hospodármi, ktorí okamžite zorganizovali ťažbu v tejto stredoslovenskej banskej oblasti a samozrejme ten prílev drahých kovov do ich vlastnej pokladnice, do pokladnice pápeža a do celého toho náročného projektu udržania blízkovýchodnej Svätej Zeme jednoducho v značnej časti vykrývalo stredoslovenské zlato a striebro. Toľko k tomu ekonomickému aspektu. Ďalej poznáme listinu, ktorá hovorí o vyberaní cirkevných desiatkov práve na udržanie boja na Blízkom východe, kde sa teda spomínajú konkrétne templárski rytieri, ktorí vyberali tieto poplatky od farnosti na území Ostriomskej diecézy a po tú Ostriomskú diecézu v tom čase spadalo aj Slovensko. V zmysle dekretu pápeža Honoria tieto desiatky boli u nás vyberané, zachoval sa nejaký súpis a zachoval sa listine doložené aj to, že teda boli tým poverení niektorí templársky rytieri, ktorí obchádzali aj miesto vtedajšie Ostrihomskej cirkevnej provincie, ergo územie dnešného Slovenska. Takže to je taký ďalší zaujímavý listinný dôkaz. Skúsme sa teraz prizrieť samotným tým konkrétnym lokalitám, o ktorých hovorí Damian Fuchshofer aj ďalší autori. Je ich teda niekoľko a teda v knihe Poklady templárov na Slovensku sa im teda podrobne venujem, ale nie je účelom tejto našej rozpravy, aby som duplikoval to, čo si nájdete v knihe a samozrejme s patričnými podrobnosťami, pretože konkrétne citácie, bibliografiu a tak ďalej si môžete naštudovať práve v tejto publikácii, čiže nebudeme duplicitne sa opakovať aj teraz. Nič menej chcel by som aspoň orientačne upozorniť na niektoré zaujímavé lokality, ktoré s templármi na Slovensku súvisia. V prvom rade by som vás rád pozval do Ružomberka, respektíve na okraj Ružomberka k dedine Ľudrová, na ktorej okraji stojí kostol všetkých svätých. Tento kostol dnes práve Liptovského múzea v Ružomberku nie je problém si pozrieť, je to muzeálna expozícia, takže dá sa tam úplne pohodlne dostať. A tento gotický kostol je okrem iného zaujímavý aj tým, že teda podľa Damiana Fuchshofera je v ňom, a teraz dobre počúvajme, pochovaný majster templárov Gottfried von Herbenstein. Tento templársky hodnostár prišiel do Uhorska podľa jednej listiny, ktorú spísal kedysi ružomberský farár Jakub Šeliga okolo roku 1230 vo funkcii vizitátora. Vizitátor bol človek, ktorý nejakým spôsobom, dnes by sme povedali kontrolór, ktorý obchádzal templárske majetky, či už išlo o nejaké opevnenia, ale aj majery, statky, banské diela a tak ďalej. A nejakým spôsobom si nechával predkladať, dnes by povedali, že nejaké hospodárske správy, zaujímal sa o hospodárenie, o problémy, ťažkosti, ktoré mali výnosy, ktoré mali templári v tej alebo ktorej provincii. No, len stala sa takáto vec, že v tom roku 1230, keď Gottfried z Herbersteinu prišiel aj na územie Slovenska, a teda do oblasti Liptova, tak tu prišiel o život. Nestalo sa to ani zásluhou nejakej intrigy, ani nejakým tajúplným spôsobom. Stalo sa to svojím spôsobom veľmi prozaicky, pretože v tejto listine sa uvádza, že Gottfried z Herbersteinu podľahol smrteľnému zraneniu pri ochrane pútnikov na Liptove, ktorých prepadli zbojníci. Čiže vieme si to asi tlmočiť tak, že nejaká skupina lupičov prepadla nejakých pútnikov alebo nejakých, sme povedali, civilistov, a keďže náhodou Gottfried z Herbersteinu so svojím sprievodom sa nachádza poblízku, zapojili sa samozrejme do obrany týchto ľudí a pri tej obrane utrpel smrteľné zranenie, po ktorom ho teda ešte dopravili
do templárskej mancerie, to je taká pevnostka na dnešnom vrchu Mních, kde teda skonal a bol teda podľa tejto listiny uvádzanej Fuxoferom pochovaný v krypte dnešného kostola Všech svätých. To znamená, ak táto listina hovorí pravdu, tak tento templársky hodnostár Gottfried z Herbersteinu je pochovaný pod kostolom Všetkých svätých, ktorý dnes stojí na okraji Ružomberka. Navyše tá lokalita má taký veľmi zvláštny názov, pretože sa volá Na púšti. A keď povieme Na púšti, tak dosť ťažko alebo zvláštne sa to vyníma práve v stredoslovenskej krajine. Možno keby to bolo na Devínskej Kobyle, by sme to pochopili, ale určite nie na okolí Ružomberka. Takže už aj samotné tieto toponymá, ktoré sa tam zjavujú z ničoho nič, a takáto tradícia, ktorá hovorí o templároch pri Ružomberku, keď široko ďaleko žiadne iné nejaké povesti alebo ľudová fantázia si nevymyslela tento príbeh, zrazu sa nám tu objavuje takýto zvláštny príbeh, podložený listinami, ktoré mal ešte k dispozícii Fuxofer. A teda áno, musím priznať, nemáme k dispozícii my dnes. Otázka je, čo sa s týmito listinami teda stalo v priebehu staročia, ale pokiaľ budeme veriť Damianovi Fuxoferovi, tak sa tam odohralo presne toto. Samotný kostol v Ľudrovej je veľmi zaujímavý, pretože má nejakú takú zaujímavú freskovú výzdobu, kde sú motívy, ktoré nie sú obvyklé v kostoloch. Napríklad máme tam, len príkladom spomeniem, maľbu Poslednej večere, na ktorej nie je 12 postav alebo 14, pretože Kristus je tam znázornený dvakrát. Je to taká pozoruhodnosť, ktorá v stredoeurópskom priestore nemá obdobu. Zde je zaujímavé, že tieto fresky sú štýlovo veľmi podobné alebo maľované jednou rukou umelca, ktorý ozdobil kostol v Ponikách v Banskobystrickom kraji, ktorý takisto sa prisudzuje templárov, takže takáto veľmi zaujímavá súvislosť. Takže ten kostol je zaujímavý sám o sebe a najpozoruhodnejšia vec, ktorá na tom kostole je, okrem teda tej krypty, kde teda údajne spočíva tento templársky majster, je v tom, že kostol je prirodzený nielen astronomicky orientovaný, ako bývajú stredové kostoly bez výnimky, ale má vytvorené okná, ktoré sú ako keby deformované zvláštnym spôsobom. Keď budete v tomto kostole a pozriete si, akým spôsobom vybudovaný, akým spôsobom sa zbiehajú krížové klenby na strope, vidíte, všetko sedí, prilieha, všetko je vypočítané a všimnete si také zvláštne deformované okná, ktoré majú tie špalety také akoby nejaké také výdutiny, také bruchá a tak ako možno si uvedomíte, že jak je možné postaviť gotický kostol, ktorý dodnes stojí, má geometricky presné krížové klenby, pretože keď sa pozriete smerom k tomu stropu, tak sa to krásne všetko zbieha a má nepodarené okná, vyslovene šlendriánsky urobené okná. Ale je to práve preto, a to zistili slovenskí astronómovia, ktorí robili merania, že v určité dni roku svetelné lúče prenikajúce týmito oknami osvetľujú určité presne umiestnené fresky na stenách. Takže napríklad na Vianoce dopadá slnečný lúč pri východe slnka alebo na poludne presne na fresku s ukrižovaným Ježišom a tak ďalej a tak ďalej. Čiže dá sa povedať, že tie okná tam neboli umiestnené náhodne, nie sú to iba okná, ale niektoré z nich sú také ako keby astronomicky orientované výkiere a tá ich deformácia zabezpečuje to, že vrhajú v určité dni roka svetelné lúče alebo slnečné lúče presne tam, kde to tí umelci chceli. Ožarujú určité fresky, ktoré sú ožiarené iba v ten daný deň roku alebo v dni, ktoré sú v týchto termínoch. Takže toto všetko je analyzované v tej knižke. Ja by som sa nechcel venovať tým astronomickým výpočtom, ktoré urobil doktor Karlovský a doktorka Stopková. Môžete si o tom podrobnejšie prečítať, ale položím jednu zásadnú otázku. Ako je možné, že v 13. storočí
niekto postavil na Liptove de facto dedinský kostolík, ktorý sa správa ako planetárium. To proste rozum neberie. Asi si povieme, že ten kostol nebol postavený pre niekoľko desiatok, bez nejakého pejoratívneho zmyslu, nevzdelaných vidiečanov, aby im slúžil k ich duchovným potrebám, i keď akisto slúžil týmto duchovným potrebám, ale nikto nebude stavať, keď to trošku preženiem, planetárium alebo observatórium v podobe kostola uprostred ničoho, uprostred Liptova, navyše na mieste s takouto silnou templárskou tradíciou. Čo je zaujímavé, od tohto kostola všetkých svätých, keď sa pozrieme smerom k Martinčeku, uvidíme kostol svätého Martina v Martinčeku, presne uprostred dvoma pahorkami. Je to tak, že z veže kostola Všech svätých na väžu kostola svätého Martinčeka bol priamy pohľad. A ak si poviete, no a čo je na tom zaujímavé, tak treba vedieť to, že z akéhokoľvek uhla pohľadu iného to nie je možné. Čiže dá sa povedať, že Ružomberský kostol Všech svätých a kostol Martinčeku sú v jednej priamke, kde vidno jeden na druhého, ale z iného uhla pohľadu to neuvidíte. Takže je to taká ďalšia zaujímavá súvislosť medzi týmito dvoma stavbami a opäť o kostole Martinčeku sa hovorí čo? Že patril templárom. Môžeme sa odvolať na patrocínium svätého Martina, ktoré je také typické patrocínium zasvetené stredovekým rytierským rádom, pretože s obľubou si práve títo bojovní mnísi dávali ako patronov kostolov práve svätého Martina, preto sa hovorí o tom vojenskom patrocíniu, že je to kostol, kde nedávno odkryli zaujímavé fresky, viac o tom píšem v knihe, ale aj záhadné nápisy, ktoré sa doteraz nepodarilo rozlúštiť a myslím si, že ešte stále platí tá ponuka pána starostu, ktorý vyhlásil takú pred pár rokmi takú akoby verejnú súťaž, že príďte rozlúštiť tieto nápisy do Martinčeku a je za to aj nejaká taká symbolická odmena, vrátanie teda tej veľkej slávy, keby sa to tomu niekomu podarilo. A po ďalšie zvláštne veci, ktoré nájdeme v Martinčeku. Napríklad, tento kostolík stojí na takom malom návrší a v tom návrší sú desiatky kamenných šacht, ktoré ako studne, suché studne, vedú dovnútra tohto vrchu. Tieto šachty sú dnes nadokryté takými striežkami, ktoré sú uzavreté visacími zámkami a keby ste sa miestnych pýtali, že teda čo to tam je, prečo to tam majú, tak vám povedia, že tam skladujú zemiaky. To je síce pravda, pretože ako klíma v týchto nazvime kamenných studniach je priaznivá pre uchovanie zeleniny. Nič menej, keď ten kostol v stredoveku postavili, určite to neslúžilo tomuto účelu. Otázka je, čo to má vlastne znamenať. Nepoznám žiaden iný kostol, ktorého okolie by bol doslova prevrtaný desiatkami kolmých kamenných šacht vedúcich do hĺbky. Je to veľmi, veľmi zvláštny fenomén, obzvlášť ak si uvedomíme ešte, že okolie kostol v stredoveku slúžilo ako cintorín a ťažko si vieme predstaviť, že práve na cintoríne si vtedajší obyvateľia vytvárali nejaké takéto zásobnícové šachty. To je proste nonsens. Skôr sa zdá, že tieto šachty sú súčasťou nejakého komplikovanejšieho systému, ktorého pôvodný význam bol úplne iný, ako je v súčasnosti. Ďalej asi treba vedieť, že obec Martinček sa nachádza nad krasovým systémom. To znamená, pod samotnou obcou, ale aj pod samotným kostolom sa nachádza rozsiahlý krasový systém. To znamená jaskyň navzájom poprepájaných, ktoré boli iba čiastočne preskúmané a v niektorých z nich sa našli teda aj archeologické nálezy siahajúce až do praveku, ale aj do obdobia stredoveku. Čiže dá sa povedať, že ten priestor je tam naozaj prevrtaný ako ementál a niektoré domy práve Martinčeku majú dnes problémy so statikou, pretože to podzemie je tam duté. Nemusíme hovoriť, že toto je lokalita, ktorú templári vyslovene obľubovali, pretože podzemné chodby, podzemné priestory vždy patrili tunely k templárom, ktorí boli geniálni stavitelia a dokázali tieto prirodzené vlastnosti krajiny využiť k svojim účelom, či už k vybudovaniu nejakých tajných skrýší, únikových chodieb a podobných záležitostí. Čiže
Ak sa vyberiete do kostola Všech svätých pri Ružomberku, zavítajte do Martinčeka, ktorý je vzdušnou čiarou vzdialený nejaké 2-3 km a pozrite si obidva kostoly. Evidentne svojím účelom súvisia a obidva sa teda podľa Fugzofera nejakým spôsobom spájajú k templárom. Keď už budete teda na Liptove, určite by ste nemali vynechať ani hrad Likava, ktorý sa spája takisto s templármi, aj keď tieto zmienky sú pomerne chudobné a dokonca k miestnemu kastelánovi alebo správcovi tohto hradu v období templárov, ktorý dokonca mal mať slovanský pôvod a volať sa Radmír. Spomínam len kvôli tomu, že práve tento námec spracoval Svetozár Urban Vajanský vo svojej poeme Tatry a more, kde má poemu Radmír, ktorú teda som ocitoval aj v tejto knihe. Môžete si ju tam teda pohodlne prečítať, aj teda jej interpretáciu a zistiť, že ako sa to má. Takže, čo sa týka Likavy, ako som spomínal, spája sa s templármi. Keď chceme nejaký blízky hrad, ale už v oblasti Turca, nemali by sme zabudnúť na hrad Blatnica. Blatnica je takisto na zozname, ktorý uvádza Damian Fugzhofer ako hrad patriaci templármi. A v súvislosti s Blatnicou sa objavuje ešte jeden taký zvláštny fenomén, a totiž to, že práve v ruinách Blatnického hradu v 19. storočí sa našiel taký veľmi zaujímavý a povedal by som až hrôzostrašný nález. A to bol nález ľudskej lebky, ktorá mala na čelustiach uzamknutý zámok. Áno, uzamknutý zámok. Dnes je tento nález v Národnom múzeu v Budapešti a nie je úplne jasné, akým spôsobom súvisí s udalosťami, ktoré sa odohrávali teda na hrade Blatnica. Treba ale povedať, že tento nález nie je ojedinelý. V Národnom múzeu v Budapešti by mali byť ešte ďalšie dva, ale pokiaľ hovoríme o tomto Blatnickom, je to nesmierne zaujímavé aj z toho hľadiska, že sme hovorili o templároch. A taká sekundárna literatúra hovorí, že u templárov, pokiaľ došlo k porušeniu sľubu mlčanlivosti, tak toto bol nesmierne krutý trest a odrádzajúci trest k tomu, aby vinník pikal za porušenie sľubu mlčanlivosti, kedy mu založili na ústa symbolické teda doslova, vysaciu zámku, aby mu navždy uzamkli ústa. Pri antropologickej analýze tejto lebky nájdenej v Blatnici bolo zistené, že na tej čelusti prebiehali hojvé procesy. To znamená, že tomu človeku skutočne bola založená zaživa. Došlo k tomu po prerazení ústnej dutiny, nemusíme zabíjať do podrobností, ale človek so založeným zámkom ešte ten nejaký čas žil a pravdepodobne to nebola veľmi, veľmi úctyhodná existencia. Nič menej, tento nález sa spája teda s Blatnicou a určite, keď si budete študovať literatúru alebo siahnete po tejto knižke, tak sa môžete teda dozvedieť viac. V každom prípade treba asi vedieť to, že Blatnica je takisto menovaná medzi sídlami templárov. Medzi ďalšími majestatnými hradmi, ktoré sa spájajú so slovenskou históriou, spomína Damian Fugzhofer aj Oravský hrad, najstaršiu časť Citadelu, takže myslím si, že tento hrad dôverne pozná väčšina Slovákov a množstvo návštevníkov, ktorí prichádzajú na Slovensko, si ho nenechá ujsť. Takže ak si vybavíte alebo navštívite Oravský hrad teraz niekedy v blízkej budúcnosti, skúste si všimnúť práve tú najstaršiu časť, tú Citadelu, ktorá podľa Fugzhofera bola pôvodne pevnosťou templárov. Čo sa týka ďalších lokalít, mohli by sme ich samozrejme menovať viac, mohli by sme spomenúť niekdajší vodný hrad Eberhard, dnešné Malinovo, mohli by sme sa rozprávať o Slovenskej Ľupči, pri ktorej sa predsa len trošku pristavíme, pretože opäť ide o udržiavaný hrad. V Slovenskej Ľupči mali mať jednak kláštor,
templári, ako nazvime to čiste nevojenský objekt, kde teda pred niekoľkými rokmi prebiehali archeologické vykopávky, kde boli nájdené aj kostry na pohrebisku, ktoré bolo v susedstve tohto kláštora. A je zase zvláštne, že antropológovia zistili ako keby dva typy mužských kostier, ktoré tam boli pochované. Jedny, ktoré boli také robustnejšie, na ktorých sa dalo antropologicky alebo anatomicky pozorovať napríklad to, že sú to telesné pozostatky mužov, ktorí disponovali väčšou fyzickou silou, pretože tá robustná kostra, tie svalové úpony, ktoré sú na tých kostiach akoby čitateľné, tie miesta po tých svalových úponoch naznačujú tomu, že išlo o jedincov s vyvinutou, dobre živených a s vyvinutou muskulatúrou. A bola tam teda aj mužské kostry, kde by sme povedali, patrili takým cinklavejším jedincom. Určite nešlo o mužov s vyvinutou muskulatúrou, ktorí by počas života vykonali nejakú nadmernú fyzickú námahu. A toto nám skvele zapadá do obrazu templárskeho kláštora, kde teda to osadenstvo, ak to smieme takto nazvať, sa z časti skladalo z rádových rytierov a zbrojnošov. To boli tí dobre živení a muskulatúrou obdaraní muži. A rádových bratov, templárov, ktorí nebojovali, patrili k tej nebojovej zložke templárov a slúžili naozaj ako liečitelia, ako kňazi, ako ľudia, ktorí poskytovali duchovnú službu namiesto tej fyzickej. Takže je zaujímavé, že aj tá skladba viditeľná na týchto antropologických nálezoch z tohto pohrebiska ukazuje dva typy mužských kostier, čiže by sme povedali, že túžili bojovníci a sa povedať, civilní reholníci templárov v jednom spoločenstve, takže krásne to zapadá do toho obrazu templárskeho kláštora. Samozrejme dôležitý je ten hrad, ktorá najstaršia časť mohla teda slúžiť templárov. Špeciálne upozorňujem na studňu, ktorá sa na tomto hrade nachádza, a z tejto studne zhruba v polovici jej hĺbky vedie podzemná chodba z hradu preč. Tá ústí do objektu dnes tzv. Sírárne na úpätí hradného vrchu. Sírárne kvôli tomu, že dnes tam dozrievajú syry, ktoré sa dorábajú na blízkom družstve, a má teda toto sklepenie úžasnú klímu, ale v zadnom trakte sa otvára teda podzemná chodba, ktorá ústí presne do tejto šachty, do tejto studne, a z ústia do tejto šachty kedysi viedli také drevené stupaje k okraju tej studne. Čiže dalo sa cez tú studňu zostupovať a vystupovať práve do tejto podzemnej chodby, čo je zase akoby také typické rozpoznávacie znamenie templárov, pretože templárske hrady a pevnosti, ako ich poznáme, toto boli presne tie vychytávky, ktoré na nich nachádzame. Čiže dá sa povedať, že ani hrad Slovenská Ľupča nie je celkom obyčajným hradom a jeho najstaršia časť pravdepodobne aj z dnešného pohľadu nesie indície o možnej prítomnosti templárov, ak teda sa rozhodneme veriť Damianovi Filozoforovi, ktorý o tom nemá samozrejme ďalšie pochybnosti. Domnievam sa, že o templároch by sme mohli rozprávať ešte veľmi, veľmi dlho a naozaj je neľahké reprodukovať obsah tejto takmer 300-stránkovej knihy do časového priestoru, ktorý sme dostali od sedmospáčov. Ja mám dojem, že teda medzi tým, ako ja som sa vám snažil prihovoriť k tejto téme, sa objavili aj nejaké otázky. Takže v situácii, kedy samozrejme môžem pokračovať vo svojom výklade ďalej a určite sa pri tejto téme nestretávame ani jedinýkrát, ani posledný krát, môžeme ale uprednostniť to, že niektorí z vás, ktorí napísali svoje otázky do chatu, vieme si ich teraz zodpovedať, teda pokiaľ budem schopný, lebo ochotný určite budem, tak môžeme sa im povenovať. Určite si viem predstaviť, že isté aspekty tejto problematiky vás zaujímajú viac, niektoré možno menej, alebo si ich necháme na budúce. Takže ja poprosím teraz, boli nejaké otázky, aby nám boli prečítané. Takže pýta sa Pavel na prítomnosť templárov v Banskej Štiavnici. Banská Štiavnica je veľmi zaujímavá lokalita aj kvôli tomu, čo som vlastne povedal, že bol to taký kľúčik zlatej a striebornej pokladnici Uhorska.
práve tam mierili kroky templárskych rytierov. Ak si prečítate niektoré z kníh inak výborného bádateľa tejto problematiky Milana Augustina, predovšetkým jeho knižku Templári, tak vlastne on popisuje podrobne, akým spôsobom sa templári ocitli v Banskej Štiavnici. Ale na prítomnosť templárov v Banskej Štiavnici okrem iného nám vlastne odkazujú aj povesťové príbehy a legendy o tzv. Červených rytieroch. Tí červení rytieri sú neoddeliteľne spojené s Banskou Štiavnicou, ale predovšetkým stredoslovenskými banskými mestami všeobecne. A už podľa Andreja Kmeťa, zakladateľa Slovenského národného múzea, ktorý tomu venoval špeciálnu štúdiu, že kto boli teda červení mnísi, tak on ich interpretuje, číta ako templárov. Takže už podľa Andreja Kmeťa stotožňovali tzv. Červení mnísi s templármi práve kvôli tomu červenému krížu na tom bielom podklade. A teda jedno z, by som povedal, epicentier povesťových rozprávaní o červených rytieroch je práve Banská Štiavnica. No a z takých novodobých povestí, ktoré samozrejme ale nemôžu slúžiť ako pramenný materiál, ale vychádzajú z tohto základu. Spomeňme si na Jana Domasta povesti o hradoch, kde teda má aj príbeh o červených mníchoch v Banskej Štiavnici. A je zaujímavé, že aj k tomuto beletristickému príbehu alebo povestnému spracovaniu dáva na začiatku takú faktografickú noticku, kde práve o tom hovorí, že templári sa v podobe červených mníchov vyskytovali aj na Slovensku. Čiže keď to mám zhrnúť, Banská Štiavnica, ako hovorím, je kľúčikom k nerastnému bohatstvu Slovenska v stredoveku, odomýka takú tú bohatú pokladnicu. Boli tam prítomní templári, objavujú sa tam pamiatky gotiky, ktorá, a čo je veľmi zaujímavé, v niektorých prvkoch pripomína dokonca architektúru križiackú zo Svätej Zeme. Čiže jednoznačne sa tam objavujú prvky, ktoré dnes vidíme na križiackých stavbách vo Svätej Zemi a zrazu ich nachádzame v Banskej Štiavnici. Nie je také ťažké si predstaviť, že kamenárski majstri, ktorí prišli s templárimi a budovali tieto fortifikácie, boli nejakým spôsobom inšpirovaní technikami, ktoré sa používali tam. A ďalšia vec sú to vlastne tie povesti o červených mníchoch, ktoré korešpondujú s tými templármi. Niečo píšem aj v tej knihe, takže podrobnejšie potom tam, aby sme dali priestor aj ďalším divákom. Takže nech sa páči ďalšiu otázku. Pán Michal Gima píše, že vraj jeden z nápisov v Martinčeku je už odhalený, vylúštený. Michal sa pýta veľmi dobre, srdečne pozdravujem. Áno, pán starosta motivoval veľmi dobre všetkých návštevníkov k tomu, aby lúštili tento rébus. Niečo teda píšem o tom aj vo svojej knihe. Je to pravda, ako bolo povedané alebo napísané, nič menej stále je tam čo lúštiť. Takže srdečne pozývam, myslím si aj v mene miestnych obyvateľov do Martinčeku, pozrieť si ten nápis a pokúsiť sa o jeho vylúštenie. Nie je veľa ľudí, ktorí sa o to pokúšali, snáď v budúcnosti budú mať viac šťastia a špeciálne pozývam k tomu laikov, pretože to musím povedať s troškou skepsy, odborníci tomu príliš veľa pozornosti nevenujú. Takže verím tomu, že šťastie bude mať ktokoľvek zvedavý a bádavý duch, ktorý sa do tejto úlohy pustí a myslím si, že tak srdečne pozbudzujem a pozývam k tomu, aby sa tak stalo. A ďakujem, Michal, za naozaj konkrétnu pripomienku. Pozdravujem. Myslím, že máme ešte nejaké otázočky, takže poprosím ďalej. Pavel ešte píše, prečítam to tak, ako to tu je, Nech sa páči. že templári podľa všetkého mali starý hrad a kostol v Banskej Štiavnici, kláštor pri farskom kostole, potom, že tam boli aj Johaniti, v Kizíbli tiež, že je tam sídlo, a potom s otáznikom, že prípadne sklenej teplice hrad a že v jednej starej budove v Banskej Štiavnici je aj na stĺpe templársky kríž. No, o tom kríži zatiaľ neviem, to by bolo zaujímavé, keby sa to nejakým spôsobom dokumentovalo. A hovorím, týchto akoby indícií alebo čriepok je veľmi mnoho, takže ja budem sám vďačný za to, keď to aj naši diváci
nejakým spôsobom zdokumentujú. Všetko to, o čom sa hovorí, je teda pravda, alebo bolo povedané. Je to skutočne tak, hovorím, niečo je v tej knihe. Sklené teplice určite majú svoje významné zastúpenie. Hovorím to teda aj vo svojej knihe. Je to zase opäť jedna z lokalít, o ktorých sa to hovorí. Ja ešte upozorním, vlastne sme v nejakom priestore, kde by sme mali upozorniť aj na Vyhne, na Vyhniansky kostolík, kde teda, ak holdujeme zlatistému moku, vieme, že pivo sa často odvolával pivovar Steiger na pôvodne templárskú tradíciu. Čiže nejaké takéto stopy nachádzame teda aj vo Vyhniach. Sklené teplice, áno, to je veľmi, veľmi správna pripomienka. Takže určite áno. No, myslím, že asi nejak pomaličky sa náš čas naplnil. Ak teda nemáme žiadne otázky, ja by som sa chcel veľmi pekne vám poďakovať za pozornosť, čas, ktorý sme teda strávili. Ja si myslím, že téma je natoľko bohatá a zaujímavá, že sa k nej v budúcnosti vrátime. Určite k problematike templárov na Slovensku, takže to je prvá vec, ale myslím si, že aj k témam, ktoré úzko súvisia s touto problematikou, sa budeme môcť venovať ďalej, či už je to napríklad otázka križiackého kráľa Ondreja, relikví, ktoré priviezol na Slovensku a sú tu vlastne dodnes sakrálnej architektúre Trnavy a tak ďalej, pretože samotná téma templárov ako keby sa nevznáša vo váku, ona súvisí s ďalšími témami, s ďalšími poznatkami, ktoré existujú okolo a pokiaľ sa s nimi oboznámime, je naozaj veľmi nelogické lipnúť na myšlienke, že templári na Slovensku neboli. Lebo opakujem, pokiaľ na Slovensku neboli a boli všade navokol, potom ten dôvod, prečo neboli u nás, je omnoho záhadnejší, ako pripustiť to, že sa tu naozaj nenachádzali. Ja by som teda v závere ešte veľmi rád teda poďakoval vám všetkým priatelia za pozornosť. Projektu Sedmos páči za to, že mi umožnil vystúpiť a prihovoriť sa vám aj týmto spôsobom a pevne verím, že sa stretneme aj pri ďalšom vysielaní a budem rád, keď opäť budem môcť zodpovedať vaše otázky a uchádzať sa o vašu pozornosť. Koho by medzičasom zaujímalo aj viac, odkazujem na knihu Poklady templárov na Slovensku, dá sa tam dočítať viac a dá sa potom samozrejme s touto témou pracovať aj ďalej. Takže priatelia, veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a prajem vám všetko dobré v nadchádzajúcom adventnom čase. Do skorého videnia a počutia.